vytvoriť názov v hornom riadku. Označím do bloku stĺpec, z ktorého chcem použiť názov pri definovaní oblasti a kliknem na hlavnú ponuku Vložiť. V otvorenej roletovej ponuke sa nastavím na položku Názov a v ďalšom norovom oknu potvrdím položku Vytvoriť. Program je automaticky ponúka zaškrtnutie názvu, ktorý sa vytvorí v hornom riadku. Nové nastavenie sa prejaví kliknutím na tlačítko OK. V rozbalovacej ponuke poľa názvov si môžem zobraziť názov, ktorý bol v momentálnej situácii použitý, v tomto prípade názov firma. A ten sa týka pre oblasť, ktorá sa nachádza pod definovanou bunkou firma.